rozmýšľal, že čo sa týka výzdob na hostiny. Doktor Mišek, už som vám stokrát povedala, že na tomto mi vôbec nezáleží. Ale veď ani mne nie, ale mamička... A mamička sa s vami pokiaľ viem nerozpráva. Veď hej. Ešte som ale rozmýšľal, že... A čo bude počas svadobnej noci? Čo by malo byť? Mal by prísť nejaký bubák alebo... Nie, len tak je to svadba z rozumu, ten vzťah je z rozumu, ale mali by sme si teda všetky veci ujasniť nejak dopredu, že čo bude? No, tak áno, to by sme si asi mali, hej. Tak som rozmýšľal, že teda, či by sme sa aj po tej svadbe nemohli trochu milovať, či? A vy by ste chceli? Ja, jasné, že hej. No, chcel by som, áno, teda, či? Neviem, a vy to ako vidíte? Viete, doktor Mišek, vec sa má tak, že ja som sa ešte nikdy nemilovala s niekým, s kým si vykám. No tak, ja som Tomáš. Lea. Ahoj. Takže teraz sa už chcete, chceš sa už počas svadobnej noci milovať? Tak asi by sa to patrilo, nie? Keď už je to tá svadobná noc. Tak to by sa, asi by sa to patrilo. ale pozor, musíme si dávať teda pozor. My, žiadne deti. Deti sú prejavom najvyššej lásky a náš vzťah je predsa z rozumu. Takže žiadne deti. Dobre, dáme si pozor. Dobre, výborné. No tak sa zoberme hneď, čo najskôr. Ja som už najmladší, aby som vydržal. Dobre, tak sa zoberme čo najskôr. Máme prípad, poď. Prípad, ideme. Tak poď, ideme. Svadba musí počkať.